Čaute, sledujete nový sídliskový unboxing. Dnes mám pre vás rozbalovačku hodiniek Huawei Watch GT 2. Ak si dobre spomínate, tak GT 2 už som rozbalovala, ale toto je ich menšia verzia. Pochválim sa teda, že ma asi Huawei vypočul, pretože som trošku bola nešťastná z toho, že vlastne robia Huaweiaci iba také tie mužské, drsnejšie vyzerajúce hodinky. No a práve v druhej generácii prišli s niečím, čo je vhodnejšie pre jemné ženské ruky. Krabička je opäť otvorená, takže ju predo mnou testovala iná redakcia. Kto teda čaká oficiálny unboxing, tak musí prepnúť na iné video. A vy všetci ostatní, vám ukážem, čo je v balení a tiež porozprávam o mojich dojmoch. Takto, včera som si pichla s ihlou na vyberanie SIM karty pod neht, takže tuto, táto nečistota, to je nejaká krvná zrazenina, nie je žiadna špinka, dobre? OK. Celkom pekné balenie, čo poviete. Tieto hodinky som mala na rukách vyše 2 týždňov. Hodinky mám na test v striebornom prevedení, ale je aj také zlaté, alebo teda akože zlaté, lebo práve zlato to asi nebude. To by stalo o niečo viac, asi tak o euro. V balení sa nachádza kožený remienok na výmenu a vlastne keď som pri tom, tak v Origoš balení je ten kožený a tento čierny silikónový je tu dodatočne, ale vlastne ja som to vymenila, chápete? Nechýbajú návody, ktoré nikdy nikto nečíta. V krabičke je ďalej nabíjačka v podobe takejto kolísky. K tomu sa ešte dostaneme. Lenže najskôr sa pozrieme ešte na tento kábel. Je to klasický dátový kábel s USB-C pripojením a po zapojení do adaptéra alebo notebooku už potom nabíjate hodinky. Nabíjanie je urýchlené oproti konkurencii od Samsungu alebo Apple v tom, že dochádza vlastne k priamému kontaktu cez tieto kovové piny, čiže nie je to bezdrôtový prenos energie. Donesla som vám ukázať inak aj Huawei Watch GT, je to prvá generácia, tie druhé novšie nemám teraz k dispozícii, ale tie sú veľmi, veľmi podobné. Len vám to chcem takto priblížiť, že ako vyzerajú tie mužské a ako tie ženské. No a tu sú ešte pre porovnanie Samsung Galaxy Watch Active, je to tiež prvá generácia, ale aspoň takto pre predstavu. Tieto sú menšie a majú priemer 40 mm. No, takže tu sú hlavné widgety, teda základné informácie, v ktorých sa preklikávate. Máte tu informácie o strese, tepe, počasí, aktivite a spúšťate tu aj hudbu. V hornej lište nájdete skratky k nastaveniam, napríklad tu môžete prejsť do nastavení Bluetooth, pomocou ktorého pripojíte trebárs slúchadlá a počúvate hudbu. Inak teda, keď ju spomínam, tak môžete si nejakú hudbu veru aj preniesť do hodiniek a počas behu alebo cvičenia využívať len hodinky. Obsahujú totiž GPS, takže na beh môžete fakt vybehnúť iba s hodinkami. Zdroj hudby ale môžete v kľude vymeniť aj za telefón. A je super, že si tu ovládate hlasitosť. Celkom sa mi páči tiež možnosť Always on displaya, je to stále zapnutý displej, ale takým šetrným spôsobom, že vlastne nežiari celý, ale len také náznaky čísel. Treba ale rátať s rýchlejším ubúdaním energie. Počkajte, musím si zohrieť ruky, je mi fakt kosa. Jej, teraz vidíte, ten stále zapnutý ciferník. No, možno je tu moc svetla, ale inak by ste to videli lepšie. Ježkové nohy. No, poďme ďalej. Cvičenia. Nájdete tu menej tréningov a typov športov ako v niektorých pokročilejších hodinkách, ale je tu podľa mňa dosť široká paleta a vyberie si aj náročnejší človek. Je tu beh na páse, beh vonku, bicyklovanie, plávanie, lezenie, triatlon, dokonca v rámci behu tu máte aj rôzne typy, teda vlastne akože trénerov, ktorí vám hovoria, ako sa hýbať a tak. Presnejšie, beh pre začiatočníka, je tu beh na spaľovanie tukov a tak ďalej. Keď máte slúchadlá, tak počujete, čo máte robiť. Chcem vám tu ukázať jednu nevýhodu, akoby. A síce, keď ste v tréningu, tak neviete z neho výjsť. Že napríklad si neviete pozrieť nejaké iné veci v hodinkách. Aha. Že musíte ukončiť beh a pozrieť notifikácie a podobne. Trebárs v Samsungoch to ide. Svoju aktivitu si pozriete v zázname o aktivite. Tu nájdete prehľad krokov, stresu, srdcového tepu. S hodinkami môžete robiť aj dýchové cvičenia a ak sa vám to zdá zbytočné, tak proste občas také dýchové cvičenie v strese vôbec nie je na škodu. Je tu aj barometer, aj kompas. Yes, dobrá správa.
Apple Watch tiež minule ukazoval sever presne na tomto mieste. A s hodinkami viete aj vyhľadať svoj mobil, pokiaľ je teda v dosahu Bluetooth. Hodinky máte prepojené so smartfónom vďaka aplikácii od Huawei menom Zdravie. Tu si jednak nastavíte, či vám majú hodinky merať kontinuálne tep. Môžete si nastaviť aj výstrahy pri vysokom tepe. Alebo aj to, že aké notifikácie vám majú chodiť z telefónu. No a v prehľadnej apke si pozriete aj záznamy z hodiniek. Či už je reč o nejakej krokovej aktivite, skrátka vidíte to tu tak nejak prehľadnejšie a podrobnejšie ako v hodinkách a vidíte tu viac informácií. Takisto sú tu aj podrobné informácie o spánku, pretože tieto hodinky monitorujú samozrejme aj spánok. No a ešte taká halus z GPS. Aha, tu vám ukážem mapku. Takto som bola včera pozerať ohňostroje. To bolo v pohode. Ale keď som skúšala kúsok chôdze, tak mi zobrazilo trasu s troškou odchýlky. Proste, že som odbočila po inej strane cesty. Ale zase bolo to medzi domami, tak možno to skreslilo signál. Inak si to nejak vo veľkom nevymýšľalo, hej, len také úplne, že drobnosti. Celkovo som ale s hodinkami bola spokojná. Ide o to, čo od nich očakávate. Nie sú to ultrašportové hodinky a nie je to ani technologický skvost. Ale sú to pekné, jemné hodinky pre tých, čo robia základné veci, ktorým nevadí osekanosť systému, že napríklad nemôžete odpovedať na správy, len ich prečítať. Nedajú sa napríklad doinštalovať nejaké ďalšie aplikácie, ktoré však možno ani nepoužívate. A zase za odmenu získate výbornú výdrž, ako je to zvykom u Huawei Watch GT. A čo sa týka výdrže, tak je tu strašne veľa scenárov, ani som ich všetky nevyskúšala, ale pointa je, že bez stále zapnutého merania srdcového tepu a bez stále zapnutého displeja sa dostanete asi na týždeň. S kontinuálnym meraním srdcového tepu je to spolu tak 4 dní a pri hodine zapnutého GPS mi to ubralo 8% baterky. Dúfam, že som vám zhrnula všetky podstatné informácie o týchto hodinkách. Keď chcete, tak ešte sa pýtajte v kľude pod videom, skúsim vám odpovedať. Ďakujem vám za pozornosť a keď chcete, tak môžete sledovať aj môj Instagram. Čaute a vidíme sa niekedy na budúce v ďalšom sídliskovom unboxingu.